Dobré ráno na celé Slovensko. Z februára nám zostáva už len pár dní, presne, koľko to je? 3? Tak si ich užite hneď z rána aj spoločnosti. Z februára, prepáč, ale zo zimy, z meteorologickej zimy dostáva tak málo. Že jar je už tu kúpe do dverí? Áno. Veď od 1. marca, nie? Oficiálne. Áno. Teda My už striháme, my už úplne, že... Dá sa povedať, že čo posledný víkendík, to už počas víkendu to vypukne. Áno. No ale každopádne, okrem nás, môžete už o pár minút sledovať aj východ slnka. Dnes by sme prvé lúče mali vidieť už, nevieme sa úplne zhodnúť, tak buď o 6:19 na východe, alebo 6:22, dajte nám vedieť, kedy to prišlo. A na západe by to malo byť tým pádom okolo 6:39 až 6:41, ale na tom úplne krajnom západe. No a s každým dňom budeme mať tých slnečných lúčov viac a viac, čo je teda neklamný znak aj toho, čo už naznačila Mirka, že už o chvíľu tu máme jar. No a cítiť to nielen na tom pribúdajúcom dennom svetle, ale aj na teplotách. Vydrží to takto, Mirka? To je otázka ďalšia na teba. Fú, bude nám horúco. Áno? Bude Yes. 25 až 30? 25 u nás teda nie, ale taký juh Francúzska, kde sa to prehúpne cez Pyreneje, tak tam áno. U nás budeme skromnejší. Skromnosť nás bude, by som povedala tak, že nás bude žiariť a vydržíme si so 16 stupňami. Necháme sa prekvapiť. Tomáš, čo si prichystal ty? Ja rôzne veci, ale začíname zo kinopremiéry. Ja neviem, či počasie ísť do kina tento víkend, alebo práve byť vonka. Bude zima? Nebude? Zima nebude, podľa mňa. Tak uvidíme. môžete sa prejsť napríklad do kina Tak. a potom sa Na zase prechádzku, prejsť z áno. kina a medzi tým si zase dá taký relax aj vo vnútri. Presne tak, ale máme skvelé filmy, tak o chvíľku viac. No, Miriam sa teraz dostane k slovu už s nejakými konkrétnymi dátami.